Takže ahoj Kika, dnes je 2.4.2014, dnes máš krásnych 25 rokov a pri tejto príležitosti by som ti chcela zapriať všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia, lásky, aby sa ti darilo v práci, nech už je akákoľvek, a chcela by som ti hlavne popriať, nech máš okolo seba stále tých správnych ľudí, a keď už som teda pri nich, tak som si s tými správnymi ľuďmi, ktorí sú okolo teba, pripravila jedno video a nebudem vlastne o ňom nič hovoriť. Prajem ti príjemnú zábavu. Čau. Takže Kika, prajem ti všetko nášho tvojim narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná, aby si bola naďalej taká fitness girl, aká si, aby si naďalej na sebe pracovala, mala kopu toľkých nápadníkov, koľko máš, nech sa ti proste darí a nech tvoj život je proste najlepší a nech aj viem, je už minulosť a nájdeš si niečo lepšie a tie biznisy ako silent porno a tieto veci, nech ti vyjdú a bude to veľká sranda a ti pomôžem, keď chceš. Tak všetko najlepšie a vidíme sa na nejakej party. Tak čau! Všetko najlepšie, Kika. Poprvé. Takže ahoj Kika. Počkaj, to natáčam. Pozdrav, áno. Ahoj. No, takže týmto by sme ti chceli popriať, hovor aj ty, nie? Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky. To sú kvety, každá ti natrhala, to ti potom dáme aj osobne. Nič viac nečakaj. Po druhé. Dnes je 2. apríl, je deň bláznov a ako vidíme, celý svet sa zbláznil, pretože do našej redakcie nám už volali ľudia, že videli v parku už 2. blázna. Máme exkluzívne zábery, nech sa páči. Ahoj Kika, aj keď to nemám v hlave v poriadku, ešte stále dokážem ti zablahoželať k tvojim národkám všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia a lásky, aby si bola stále taká super, ako si doteraz. A ja som ti natrhala aj kvietky. Po 120. a už naposledy. Krásne slnečný deň, ušiel z bláznica jeden pacient. Práve vám ho priblížime. Zábery sú nevhodné pre malotých divákov. Kika, práve som ušla z bláznica, preto aby som ti povedala, že ti prajem všetko najlepšie k narodeninám. Veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech sa ti celý život darí, tak ako sa ti darilo doteraz, aby si bola celý život taký pojašený blázon, ako si bola. Pre televíziu Jara Ondruška, Karina Studená. Do piči, policajt! Môžem? Tak všetko najlepšie. Ahoj Kikuš, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, aby si bola zdravá, šťastná, stále taká krásna, veľa lásky, zábavy, priateľov, cestovania, nových zážitkov a poriadne to oslav. Čau. Ahoj Kristínka, chcel by som ti popriať všetko najlepšie k narodeninám. Poď! Ja to počujem. Hovor! Čo? Nezazjem. No. Všetko? Najlepšie. Ty si to... Čo? Dobre, režisérka to dojebala, toto bolo celé vymyslené, ona chcela, aby sme toto povedali, ale ja som chcel povedať to, že toto je šiltovka, toto je šiltovka, toto je šiltovka do piče. Všetko najlepšie. Mandajníky. Milá naša Kika, my dvaja. Ti želáme veľa chlastu, stylingu a rozsrone. Na zdravie. Na zdravie. Všetko najlepšie. Narodeninám veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech sa ti darí a nech sa ti splní všetko, čo si budeš prijať. Nezabúdaj, že podľa našej dohody dneska môžeš aj sladké. Je len to sladké, a dneska môžeš aj
aj ten alkohol. Takže všetko najlepšie. Čau. Ahoj, Kiko. Aj my sa zúčastňujeme audionahrávky, o ktorej si tušila. Takže ti prajeme touto cestou veľa šťastia, zdravia, lásky. Sedíme na mieste, kde sme sa po dlhom čase stretli v Hollywoode na Mochite. Takže je to symbolické, toto video není odfláknuté, dali sme si záležať. Prajeme ti, aby si našla úžasného priateľa a veľa šťastia v oblakoch. Marek má trému. A týmto videom by sme chceli pozvať na birthday party, ktorú budete mať 2. apríla a my sa jej nezúčastníme. Takže ďakujeme. Ahoj. Tak a ja ti chcem zaželať všetko najlepšie. Dúfam, že o tomto čase, keď si pozeráš toto video, tak už sme minimálne prijaté do Dubaja alebo máme letenky na Nový Zéland. Nech si zdravá a šťastná, nech sa ti splní všetko, po čom túžiš a dúfam, že spolu niekde sa dopravíme a docestujeme. Ahoj Kika, my by sme ti chceli s Peťkom zablahoželať k tvojej 25-ke. Želáme ti v prvom rade, nech si zdravá, nech si šťastná, nech si spokojná, nech vždycky robíš len to, čo ťa baví a naplňa. Nech sa ti darí v práci, nech sa ti splňa všetky tvoje sny a túžby a nech si nájdeš toho najlepšieho chlapa na svete, ktorý ťa bude veľmi ľúbiť. A tešíme sa, keď to spolu poriadne oslavíme. I don't care how much time passes between our visits. I just feel like we were just together. You are not only my cousin, but a friend indeed. Happy birthday, babe. Takže ahoj Kika, nedávno mi prišla správa, že ty budeš mať narodeniny a že by ťa potešilo, kebyže ti zablahoželám. Tak ja ti prajem všetko len to najlepšie k tvojim krásnym 25 narodinám, veľa šťastia, zdravia, lásky, samozrejme úspechov a nech sa ti splní všetko, po čom túžiš. A dúfam, že si teda pripijeme spolu aj osobne niekedy. Ešte raz všetko najlepšie. Čau Kika, chcem ti popraviť veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania po smrti kráľovstva nebeského. A ako bonus tu máme prekvapenie. Všetko najlepšie! Kika, všetko najlepšie! A ukáž cecky. Kika, ahoj. Čau Kikuš. My sme ti chceli zablahoželať k tvojim narodeninám, poprieť ti veľa zdravia, šťastia, lásky. Nech si stále taký úžasný človek, stále taká dobrá kamarátka, nech si nad vecou a nech ťa chlapci obletujú. Hlavne nech sa ti splní všetko, po čom túžiš. A chceli sme ti vlastne poďakovať, lebo je dosť možné, že keby nie teba, tak sa my dvaja nikdy nedáme dokopy a neboli by sme teraz takí šťastní, ako sme. No a Kika, ja ti chcem ešte poďakovať za to, že som ťa mohol vidieť holú a všetci mi to závidia. A dúfam, že to spolu dobre zapijeme všetko. Čau. Ahoj. Super Christian, all the birthday wishes. I wish you a really happy birthday. Hope to see many more. Happy birthday! Ahoj Kika, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, porozumenia, úplne všetkého, čo ti prajú aj ostatní. Ja osobne si za teba želám, aby si sa ty nikdy nezmenila, aby si bola stále taká úžasná kamarátka, ako si aj teraz. A mám tu pre teba ešte jednu gratuláciu, takže počkaj si. Tady. Povedz niečo, teti Kika. Povedz niečo. Ona tým chcela povedať presne to isté, takže veľmi sa teším na oslavu a ešte raz všetko najlepšie. Mojej dcére, priateľke, láske. Vo svojom živote som spravila veľa chýb, ale dve veci mi vyšli. Moje deti, vy dvaja. Lukáš bol syn, ktorého som vedela, že chcem, aj za cenu, o ktorej som vedela a neľutujem. A ty, Kika, od prvého kopnutia, ktoré viem presne kedy bolo, po tvoj príchod, ktorý bol hladký a tak krásny. Dcérka, bola si krásna a šikovná. Dokázala si rozobrať postielku, pozerať sa cez kľúčovú dierku, sledovať, čo robíme v obývačke. Moja malá dceruška. Stala si pri mne zlých chvíľach a bola si moja malá.
Máme svoje tajomstvá. Som na teba veľmi, veľmi hrdá a pyšná. Dnes máš 25 a ja ti prajem všetko, všetko dobré. Nemeď na sebe nič. Zostaň taká, aká si. Neporiadná, papulnatá. No tak ja aj papulnatá. Ľúbim ťa, tvoja mama. A tu vám ešte odkaz od Lukáša. Con los terroristas. And do the Harlem Shake. Barbra Streisand. Drahá Kika. To je strašné, ne? Touto cestou by som ti chcel zapriať všetko najlepšie k tvojim narodinám. By si bola zdravá, šťastná a všetko, čo sníš. To je všetko, to je také jednoduché prianie. Barbra Streisand. Kika, na sklonku tvojho života ti prajem hlavne to zdravie. Myslím si, že viac ti toho netreba. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.